Možno ste už našli, čo je vaša vášeň, alebo čo sú tie veci, ktoré by vám robili radosť. A teraz vám ide v hlave, že musím to začať robiť, inak to nie je v poriadku, alebo ja nie som v poriadku. Nie je to o tom. Nie je to o tom, aby ste mali ďalší tlak na seba. Aby ste teraz museli niečo robiť. Pozrite sa na to, čo teraz v svojom živote máte, akú máte realitu. A začnite postupne hľadať a vytvárať priestor na tieto veci. Bez tlaku, skôr so zvedavosťou. Kde by som to mohla vmestiť? Ako by to vyzeralo? Ktorú prvú drobnú vec by som tam dala? Pretože inak to má mama, ktorej sa narodilo malé dieťa, práve má teraz starostlivosť o malé dieťa. Inak to má zamestnaná žena. Inak to má žena, ktorá má rôzne kombinácie, zamestnanie, dieťa a tak ďalej. Takže v tej svojej realite hľadajte, nachádzajte, buďte zvedavé, ale nemusíte. Experimentujte. Teším sa na vás do budúceho videa.